Dominik, fantastický bod z Bragy, stále sme na čele skupiny. Čo hovoríš na tento zápas? Tak asi naozaj fantastický bod na ten priebeh. Dvakrát sme prehrávali, v závere polčasov sme dorovnávali a naozaj veľmi ťažký zápas. Dlho bez lopty, veľa minút, pod tlakom, preťažený vo veľa momentov, takže naozaj náročný zápas. Ako hodnotíš to fungovanie obrany? Opäť to bola 5-člená obrana, podobne ako keď sme hrali na pavku odvetu. Mali sme s tým problémy, s tou 5-člennou obranou, hlavne čo sa týka potom do ofenzívy, že naozaj dlho a ťažko sme sa museli brániť na cez lopty a jednoducho ani super nám to neuľahčoval, nerobili žiadne chyby, ako napríklad Bešiktáš a nedali nám nič zadarmo. Čiže potom nebol ani veľmi priestor nejako dostávať sa do ofenzívy. Bolo nás málo, čo sa týka dopredu, čiže naozaj ťažký zápas, ale vyťažili sme z minima maximum naozaj a to sa v Európe počíta. Je to určite výsledok, ktorý by sme pred zápasom brali, bereme ho aj po zápase. Ako si povedal, z minima maximum musíme byť spokojní. Samozrejme, určite áno. Dali sme na to úplne všetko, myslím, každý jeden na ihrisku. Samozrejme, ten druhý polčas si myslím, že sme im trošku uľahčili, hrozne veľa nevynútených chýb, strat lopty, pokým vlastne oni nedali gól. Potom našťastie pre nás ich to ukludnilo trošku, čiže nám dovolili trochu sa nadýchnuť a hrať a potom sme ešte zmenili rozostavenie, pridali sme to trošku viac do ofenzívy a vyplatilo sa vlastne, prišiel hneď Erik Daniel, mali sme od neho hráča na čiare viac a to urobilo ten rozdiel vlastne aj pri tom vyrovnávajúcom gole. Pre tou skupinou asi by sme možno nemysleli ani, že tie body budú takto v úvodzovkách rýchlo prichádzať. Máme 4 body. Ako to hodnotíš aj smerom do ďalších zápasov? Asi málo kto by to predpokladal, no po tom zápase s Pavkom sme vedeli, že jednoducho, ak budeme robiť veci tak, ako tréner od nás chce a veriť tomu, čo od nás chce, tak môžeme byť úspešní. Po dvoch zápasoch máme 4 body, myslím si, že veľmi dobre, ale sme len v tretine tej skupiny, tých zápasov skupiny, čiže ešte veľmi skoro o nejakom postupe alebo niečo podobné hovorí. Neviem, ako skončil ten druhý zápas, čiže... Dobre.